Otravná škola. Čau, jak sa máš? Počul si niekedy o otravnej škole? Nie? Tak ja ťa ňou prevediem. Si ready? OK, tak poď. Táto škola je fakt otravná. Prečo? Lebo musíme otravovať účku. Je to veľká nuda. Ale čo tu není nuda, je to, že kedykoľvek môžeme otravovať. Otravovacie otravňáky, to sú kvety, ktoré hovoria a sú veľmi žiarlivé. To sú oni. Vyzerá to ako strom, ale prepáčte proste. Každé ráno za nami príde učka a začne nás otravovať. Skúsim ju napodobniť. Máte rybu na otravovaciu hodinu? No čo vám poviem? No čo vám poviem?